Sláva Isusu Christu. Sláva Isusu Christu. Dnes sme boli spolu s otcom Zachariom na výlete. V Novom Sade, kde nám ukázal pamiatky a katedrálny chrám. Как хочешь. Мой это пошлем 4. Práve otec Zachariá kúpil raňajky. Ideme do Nového Sadu. Obec. Teda v podstate vlastne obec. Našou prvou zastávkou bolo miestne brašnárstvo, kde otec Zachária dal opraviť evanjelium. To si ispraviť. Znači tu treba da se doda 10 strana. 6 strana, 5, 6, 10. Potom sme sa zastavili na kávu a v kaviarni mali veľmi zaujímavé osviežovacie zariadenie. To si dobu spolu. Da, nie. Počne pečo. Ja môžem dať nejaký zrúb malý. Zastavili sme sa taktiež v monastieri Bikač, ktorom nás milo privítala miesta monachyňa. Akože to som odnú primietila, dovolí da naređuje, da daj poslušanie. To si na 5 minúta kolino. Da. A ono je kao kad su deca školska i to, znači ovako ako deca si razliđu što vada si. Potom sme išli do obchodu, kde sme kúpili večeru. A tam sme stretli veľmi zaujímavého muža. To je jeden z najvyšších mužov, akého sme kedy videli. Taktiež sme sa zrazili aj po chodníku. Som poslušaný. To je dobré. Totiž predavačka navigovala otca Zachária, aby si skrátil cestu cez chodník. Keď sa ho Štefan opýtal, prečo ideme cez chodník, tak odpovedal stručne poslušanie. Otec Zachária a my máme radi zmrzlinu, preto sme nemohli vynechať pôstne zmrzlinárstvo. Samo ovo? Keďže sme nemohli pokračovať v jazde, pretože sme jedli zmrzlinu, tak sme sa usadili v neďalekom podniku, ktorý vlastní jedna žena, ktorá je pravidelná návštevníčka monastiera. Otec Zachária nám neskôr povedal, že má 10 detí a je 10 rokov v manželstve. Vyštudovala zubára, ale nepracuje. Liečila však otca Zachária a povedala mu, že škoda, že má iba 2 zuby chore, pretože ju liečenie veľmi baví. Sláva Bohu za všetko.